Vyhľadávané minerálne pramene pri Trenčíne sú nebezpečné pre ľudský organizmus. Je v nich niekoľkonásobne viac mikroorganizmov a baktérií, než povoľujú normy. Ľudia si k ním po vodu stále chodia a o tom, že nie sú v poriadku, nevedia. Pri prameňoch chýba oznam. Medzi Trenčínom a hranicami s Českou republikou sú pri hlavnej ceste dva minerálne pramene, Kostolánska a Chocholánska kyselka. Vodu si z nich berú ľudia z celého regiónu. Tento mesiac sa však kvalita vody rapidne zhoršila. V týchto zdrojoch sa našli zvýšené počty mikroorganizmov, boli tam prítomné enterokoky a koliformné baktérie. Hodnoty týchto organizmov by v ideálnom stave mali byť nulové, no podľa posledného merania ich prítomnosť vo vode extrémne narástla. Za tento stav môžu výdatné zrážky aj poľnohospodárstvo, keďže sa v prameňoch našli fekálie. Nebezpečné by bolo v tejto minerálnej vode sa čo i len okúpať. Pri priamej konzumácii hrozia vážne zdravotné ťažkosti. Jedná sa o baktérie, ktoré môžu spôsobovať črevné ťažkosti, načky, respektíve niektoré alimentárne ochorenia a môžu spôsobovať aj infekcie močových ciest. Pri prameni sme aj dnes našli desiatky ľudí. O kontaminácii vody nevedeli. Oznam totiž nikde nebol. Túto informáciu sa dozvedeli až od nás. Určite, že by mal byť aj niekto za to zodpovedný, vyvodená nejaká zodpovednosť za to. Mali tu dať oznam, že není pitná. Není mi zapotreby takú vodu piť, keď je kontaminovaná. Když je to vědecky dokázaný, tak to brať nebudu a jdu dom. Regionálny úrad verejného zdravotníctva o výsledku odberov informoval obec. Starosta obce Kostolné Záriečie oznám o zákaze konzumácie vody z prameňov uverejnil na stránke obce. Zákaz niekoľkokrát zavesil aj ku prameňom, no vždy ho niekto odstránil. Tabuľa, áno, sme to dali už 3-krát, vždy odstránené. Už sme to vyhlásili rozhlasom v našej obci, v susedných obciach. Ľudia zo širšieho okolia však o kontaminácii nevedia. Obec hľadá sofistikovanejší spôsob, akým bude verejnosť informovať o zákaze pitia vody. Dominika Kusa, RTVS.